Dáme nové svetlo, tachometr a tie káble, pravda, že tie brzdové. Prednú, zadnú a ešte... A máte? Alebo nemáte? Nie, to som pýtal, či máte, dúfam, že máte. Lebo ja som ani nevidel, aké dlhé mám kúpiť. Ja čakám, reťaze máte? Vieš, čo mám. Ešte mi stalo jedna vec, nechápem prečo. Toto ide pekne, hej? Áno, áno, ide. Dobre. Toto ide pekne. Aha. Aby nám nepracovalo. Hej. No, dobre. Super. Jeden veľký reťaz, menší reťaz a potom máme aj oné trubky, aj filter. Dáme svetlo. Čo keby som vám toto a toto zlikvidoval a dali by sme tam len git? Toto dáme dole a dáme tam git, je to jednoduchšie a keď sa niečo stane, tak vždy vymieníte len jeden kus, nie dva. Dobre, hej? dobre. Pribavené. Ja už všetky prerábam na to, lebo zbytočné káble. Viem. Ja to tu potom skrátim, pekne urobím, tak ako som ho natiahol, trošku to poupravujeme. No. Hej, dáva. Dobre. Som sa mal na to asi posadiť, aké to čudné.